Takže čaute ľudia, vítam vás tu mojho ďalšieho videa a dneska budeme hrať Doors. Uvidíme, kam sa až dostaneme. Dobre, už sme tu, otvoríme výťah. Sme v hoteli. Skrčíme sa, zoberieme kľúča. Skrčíme sa, odomkneme dvere. Ideme do ďalších dverí. Idem do ďalších. Ideme dolu schodmi. Mám tu 5. dvere. 6. 7. 8. Nedívajte sa na to, lebo vás to začne zabíjať. Na túto vec. Vidíte, uberalo mi to hapka. Keď sa na to budete dívať, tak vám to bude uberať. A keď sa na to nebudete dívať, tak vám to nebude robiť nič, lebo si vás to nevšimne. Nesmiete sa na to dívať. No, už sme v tom. V 10. dverách. Sa mi zdá, že ideme nejak dlho. No, a treba nájsť kľúč. Úplne. A máme kľúč. 11. Tuto v 4. dverách bol. Ideme na 12. dvere. Na 13. Už tu bude niekedy jumpscare, to tak vidím. Tu je toto, čo nás zabíja. Vidím to na boku. Toto osvetlenie. A ja mám hľadať kľúč. Úplne výborné. Toto ide otvoriť. Ide. Čo tu také je? Nič. Nič. Prach iba. A, kľúč. Jupi. Ideme do ďalších dverí, do dverí 14. No a tu už začínajú jumpscare. To bude ešte zaujímavé. No a som mŕtvý. 14. dvere sa mi stali osudovým. Ideme znova pre kľúč. Zoberieme. Odomkneme. Jak by vás to bavilo, tak napíšte do komentára, spravím kľudne aj video. A píšte svoje nápady na hry do komentárov. Úplne výborné. Ideme do 3. Mimochodom, keď vás zaujíma môj rekord, tak môj rekord je 41 dverí. Nie som to úplne nejaký profík, ale už to úplne strieľa. Blízko. Nezavčas už je 6. dverách. To je fakt akože... Kde to je? Dvere? A tu sú 8. dvere. 9. dvere. Vidíme, či sa dostaneme ďalej ako minulé. 10. dvere. 11. dvere. 12. Tu budeme asi hľadať kľúč. A nebudeme. 13. Wow. Vôbec ma to neprekvapuje, že to tu spadlo. To je už taká naša klasika. Tu skrčíme, prejdeme von, sme v ďalších dverách.
Tu sa niečo rozbíja, úplne výborné to je. Do skrine. Znova na tých istých dverách. Ideme do 17 dverí. A tu treba nájsť kľúč. Tu sú len jedné dvere. Aha, hneď kľúč. Otvoríme. Tuto asi obrazy. Nie, tak čo? Za tým krvom budú pravdepodobne dvere. Niečo sa otvorilo. No ja, tak tu sú dvere. Prepáčte, ja som trochu... Čo to neriešim. No, bojím sa tam ísť celkom. No už niekto na mňa žeptá, 20 dvere. Niečo za mnou beží asi. Koho to vylakalo, nech dá like. No už to za mnou beží. Už to je blízko. Ty kokšo. 23. dvere. 24. dvere. 25. dvere. Paráda, ideme do schodmi. 26. Oči. 27. dvere. 28. V 28 dveroch sme zomreli. Zomrel som na oči. A toto je asi pre toto video všetko zatiaľ. Čau!